Ešte predtým, ako pokrstíme knihu, by som chcel zo pár slov ako krstný otec. A keďže Bene mi vravil do telefónu, že radšej si to napíš, lebo nie vždy, keď si myslíš, že niečo dá, že sa laví, to musí výjsť a verte mi, on vie, o čom hovorí. Tak som si tu napísal zo pár riadkov. Drahý kámo Bene, jeho fanúšikovia, ak tu nejakí sú, kamaráti a všetci tí, ktorí ste to tak ako ja dnes úplne na obraz, ktorý dokáže bežnú každodennosť zachytiť na papieri tak, že človeku pri čítaní vstávajú chlpy na tele. Chce to inteligentného autora, ktorý cez paradoxy života dokáže vyžmýkať zo svojich riadkov nenásilný humor, ktorý núti zamyslieť sa. Ale neprešiel som sa dnes hovoriť o sebe. Aby ste mali aspoň akú takú predstavu o tom, čo Bene v našom hudobnom priemysle znamená, len sa obzrite, aké veľké mená ho dnes prišli podporiť. V prvom rade chcem poďakovať Kalimu Bagalovi za to, že ešte stále dáva šancu aj amatérom. Keby som vedela skôr, že aj tohto roku bude náhodne žrebovať. Som veľmi rád, že tu vidím aj Rolanda Kánika. To znamená, že Ivan Tásler mu povedal nie. Keďže Beneho mám veľmi rád, nebudem komentovať jeho nový look. Ten sa podľa mňa komentuje sám. Ja som vedel, že keď Bene uvidí remake Planety Opi, že si povie toto. Bene mal naozaj odjakživa všetky predpoklady na to, aby prerazil v rape. Nebudem ich tu menovať, pretože keď som si včera nevedel spomenúť aspoň na jeden, tak dnes to nebude asi o nič lepšie. Beneho som spoznal v čase, keď ho ešte nepoznal nikto. A vážim si, že aj 2 roky potom sme stále kamaráti. Bene to na ceste hore nemal naozaj ľahké. Narodil sa v Galante, v meste, kde ho polovica detí oslovuje Hviezda a tá druhá Tati. Hip-hopu sa dostal úplnou náhodou. Jeho frajerka si raz v jeho aute zabudla v prehrávači kazetu s Maduarom. Jeho nový a netradičný štýl rapovania vošiel hneď do povedomia hip-hopovej komunity. Asi najlepšie to vystihuje nadpis recenzie na jeho vôbec prvý videoklip s názvom Čo tak skúsiť titulky. Avšak to, že jeho kniha bude bestseller, si myslím bolo očividné hneď od začiatku. Nech vás nemýli, že jeho knihu neviete zatiaľ nájsť v žiadnom knihkupectve. Je tam. Prečo ju založili v oddelení detskej literatúry, to už nechám na iných. Teraz s tým predpokladom, prečo by mal byť Bene úspešným spisovateľom. Poprvé, je ich málo. Má zmysel pre humor, hej? Kto iný označí svoju knihu sám spam? Sľadom na záujem o jeho koncerty mal kopec času na to, aby mohol čítať a pričuknúť písanému textu. Jeho knihy by určite išli na dračku. Poznám jeho fanúšikov a viem, čo by dali za to, aby mohli konečne zistiť, o čom vlastne spieva. Bene ako básnik by bol určite obohatením slovenskej literárnej scény. Málo kto má totiž taký talent na absolútne rímy, ako práve on. Na ukážku. Bola o 4 roky staršia jak ja. Ja som nemal veľa, ona o 4 viac jak ja. No a ten úplne posledný je, že jeho knihy naozaj nejako neohrozia postavenie literárnych bardov na našom spisovateľskom nebi, akými sú Horecký a tí ďalší. Pretože Bene aspoň približne vie, kedy treba skončiť. Aj preto má jeho kniha len presne o 70 strán viac, ako mala mať.
No offense, Cornell. Ale toto nie sú dôvody, prečo sa nebojím o úspech tejto knižky. Tým dôvodom je známy a uznávaný výtvarník Erik Schiele, ktorý do knižky nakreslil nádherné obrázky. Ja len dúfam, že raz ma za to nebudú moje deti preklínať, keď bude tento smrad maturitnou otázkou. Aj keď mu to teda z celého srdca želám. Želám tejto slovenčine pre samoukov a teda spam poetry veľa spokojných čitateľov a veľa poličiek, na ktorých budú môcť pokojne odpočívať. A na záver jedna dobrá správa, najmä pre Kaliho. Podľa neoficiálnych zdrojov si Beného knihu nechalo podpísať už 546 jeho fanúšikov. 4 kusy sa aj predali. Rád by som vedel, či tí zvyšní traja ste dnes tu. Ďakujem pekne a idem kristiť.